Čaute ľudia, vítam vás u dnešného videa a dnes budeme hrať hru Rocket Royale. Je to taká hra vlastne skoro ako Fortnite, len má to inšiu grafiku, ako vidíte teraz, môžete vidieť. Dajú sa tu hrať aj viacerí, že musíte dať obidvaja, alebo traja, alebo koľkatí ste tu, musíte dať spolu naraz battle. Teraz tu mám free chestku, tak ja ju otvorím. A je tam jeden tento zlatý, neviem jak sa volá. Keby ste toto hrávali, tak mi napíšte, že jak sa to volá, mám ich 40. Dobre, takže ideme na prvú hru. Mám 0 vínov, ale mal som, že 4. Lenže ja som, keď som to hral, tak mne sa to pomínalo, lebo som furt prehrával a mal som mínus viny. Sme tu zatiaľ iba traja. No už nás to je viacej. Takže tak. Ja vám poradím v tejto hre, nikdy si nedávajte nikoho za friendov. Lebo oni, vy ste keď pri nejakom dome, tak oni vám to ukradnú proste, že vy tam idete, ale oni tam budú skorej a ukradnú vám to. Takže ja si nikdy nedávam nikoho za friendov, iba niekedy keď chcem, ale teraz môžeme dať možno v druhej hre. Dobre, takže už sme tu, máme takúto mapu. Ja idem do tohoto domu pre nejaké zbranie, pokiaľ tam budú, ale malo by byť. Dobre, to už vidím. Toto. Tieto zbranie. Tu už mám vlastne takto nič. Takto. To si dám. Dobre. Yes, tu budú náboje, to viem. Dobre, tu budú všelijaké veci. Dobre, prebijem si zbranie. Dobre, mám všetky prebité zbranie. Tu nič není. Dobre. Vlastne musíme vyhrať. Musíme si postaviť takú raketu z takých zlatých vecí, ktoré teraz práve idem zobrať. Tam už vidím v diaľke jeden. Ako vidíte, a tu je typek. Tak ja ho musím zabiť. Áno, mám prvý kill. Tieto zlaté veci. Au. Dobre, takže prvú hru sme nedali. Takže máme plus 0 vínov a teda získali sme aspoň 100 XP. Takže tak. Dobre, a teda teraz ideme druhú hru.
keby ste chceli ešte jedno video z Rocket Royale, tak musíme dať na toto video 25 lajkov. Aspoň. A možno aj 50. Keď sa podarí, tak 50. A keď nie, tak tých 20 alebo 35. A veľmi vám ďakujem za 40 odoberateľov. Viem, že máme 41, ale práve teraz, keď sme mali 40, tak to ma potešilo a ďakujem vám. Ešte čo by som vám... Napíšte mi do komentárov, či by ste chceli vidieť ešte aj nejaké iné hry. Keby ste chceli nejaké iné hry, tak napíšte mi aké. Ja si ich teraz zahrám. Pre vás všetko. A teda... blížime sa ku 50 odoberateľom. Chcel by som to dať, tak poprosím vás, aby sme to dali. Bol by som strašne šťastný. Určite by som dal nejaké videá. A teda bol by som za to veľmi rád. Počkaj, to čo je za zbraň toto? To som ešte nikdy nemal. Ani neviem, že taká to je, ale dobre. Dáme si toto. Dobre. Ja idem ešte sem. To čo je? Toto som vždycky chcel. Hej, kamo. Pohoda. A Doriky. Toto som nečakal, ja som získal strašne dobrú zbraň. Veľmi rýchla hra. Tak toto som nečakala, tak čauš. Dobre. Ja sa chcem ešte niečo pozrieť. Potom ma nehejtujte, že prečo mám Brazíliu nadstavenú. Je to moja najobľúbenejší štát, alebo krajina, neviem čo to je jedno. A teda... toto. Dobre. Toto sme teda získali. Toto si upgradenem. Ešte. Upgrade. Dobre, už mám upgrade. Dobre. A ešte poďme jednu hru. Teraz to musím sústrediť. Na tej mape, ktorú teraz vidíte, budeme hrať na tej mape, ktorú teraz vidíte. Tú veľkú. My sme na tej malej. Na tom malom ostrovu. Dobre. Takže nás to vyhodilo
lebo nebola moc dobrá Wi-Fi. Ako má Wi-Fi, ale neviem prečo ma to... Hej, ja som si nastavila Milanko Oreo. Jejda. Tak. Dobre. Ešte som sa chcel pozrieť, čo tu dávajú tuto. Možno si to pre vás kúpim, ale neviem. Ešte neviem, či si to kúpim. Možno si to kúpim. Dobre, takže toto video by som ukončil a teda vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute.